Naša nedeľa v Chicagu. Na svätú omšu sme šli do slovenskej misie a okrem toho, že bola celá po slovensky, sa nás tam dotklo viacero vecí. Napríklad odovzdávanie Panny Márie rodinám a modlitba za rodiny, a tiež zbor a celkovo tá krása toho spoločenstva, ktoré tam bolo. No a teraz vás už pozývame na prehliadku mesta. My sme ju začali tým, že sme si boli pozrieť túto nádhernú, obrovskú katedrálu, ale pozrite na ten mrakodrap. Akože brutál. A potom sme šli do pizzerie, ktorá je vraj 23. najlepšia na svete a bola naozaj vynikajúca. Pozreli sme si tento známy kanál, no a potom sme sa premiestnili k vodnému taxíku, z ktorého mali radosť najmä naše deti, ale povedzme si úprimne aj my. No a presunuli sme sa do inej časti Chicaga, kde sme si dali za cieľ ísť pozrieť slávnu oceľovú fazuľu. Museli sme prejsť cez ochránku, cez kontrolu, ale stálo to za to. Bola naozaj obrovská. No a potom sme sa vlastne už iba cez ruch mesta presunuli do auta a do Indiany, kde nás čakalo dôležité stretnutie, ale o tom už bude iné video. No a na hoteli nás prekvapila Biblia v nočnom stolíku a potom sme šli už iba spať. Ďalšia nedeľa za nami.